Tu budú stáť dva, ty mladé, také krev a mníko, šťavnáte, hej, dzivčáta hostesky, co budú vítať hosti, ak budú prichádzať. Bo tu sa bude schádzať normálne smotanka zo celého Slovenska. Si varím, bratia Tymkovci, Čekovský, Mojsejová, ty celá komplet východňarská elita. A to mi budeš dávať elite takéto hnusné žrádlo? Ve to meso smrdí ako ja, keď som minulé dva týždne pračku nevyložil. No. A však to je najlepšia hovedzina, jakú v Poľsku vyrábajú, co chceš. A čo si to dojedol, jak si to šmerdzi, co? Tak nemôžem plýtvať jedlom, hádam, nie? Ancias vášho policajského, čo nevyšetrujete? Ty si policajt tu zo stanice? No nie, ja som člen Očovskej domobrany. Ty, počúvaj, nerob mi nervy. Nerob mi nervy! Ja som ten, čo nahlásil, že mu ukradli vrtuľu. Aha. Helikoptéry! A tá vaša kolegyňa, tá 100-kilová miska, mi slúbila, že začne vyšetrúvanie. A že vyšetrúvanie bude mať najvyššiu prioritu. Slúchajte tu, Ujo. Že nerozčuľujte. Bo tu poručík Hurka, on neuznáva nejaké autority. Absolútne nič. On prichází, prijíma akurát od najvyššieho. Abo od kapitána Mladia. Abo maximálne od strýka z ministerstva, od Evžena Hurku. Ne. Ale to pochybujem, že by mi teraz volal, aby som ja hľadal voľakú sprostú vrtuľu. Ako chceš, chrubači? No. Štefan! Kde si čo nedvíjaš? Anciáša tvojho. Okamžite volaj toho unýho. Eušena. Čo akýho? Toho, čo sme sa nadrúľali. A ukradli žeriav, keď sme chceli Ivanovi odtiahnuť zo srandy Bavoráka. Tak. A to som nevedel, že vy ste taký ono. Veľké ryba. Ja som žral. Ja rybičky žeriem, ty malý Nemo.